Zdravím vás opäť všetkých na kanáli Discover Magic Sardinia. Tí, čo ma sledujete už nejaký čas, viete, že som vám slúbila urobiť špeciálny príspevok venovaný pláži Portofero, ktoré sa nachádza nedaleko Alghera. Konkrétne ju nájdete medzi mysom Capo Caccia a dedinou Argentiera, o ktorej sme sa ešte nebavili, ale určite na to príde čas. A prečo práve som vybrala Portofero? Portofero patrí medzi špeciálne pláže práve kvôli tomu, že jej farba piesku je iná, ako poznáte z okolia Alghera. Ten piesok je červenkastý, vychádza to z názvu Portofero, pretože fero je železo. Takže vlastne vďaka tomuto podložiu má pláž červenkastý piesok a to nie je jediné výnimočné na tejto pláži. Táto pláž má ideálne podmienky na surfovanie, takže tu môžete práve ísť alebo nájsť surfistov, surfistické školy alebo vlastne komunitu surfistov. A okrem iného tu veľmi často chodia práve ľudia domáci, ľudia, ktorí sa vyznačujú skôr alternatívnym spôsobom života. A takisto súčasťou pláže sú 3 veže, o ktorých som už rozprávala v minulých príspevkoch, o vežiach na Sardínii, historické veže. A za jednou z tých veží, tá pláž má ináč dĺžku vyše 2 kilometrov, sa nachádzajú ďalšie 2 malé pláže, ktoré slúžia oficiálne ako nudistické pláže. Takisto tým pádom je to vhodné miesto pre tých, ktorí vyznávajú nudistický štýl. Takže poďme sa pozrieť bližšie na pláž Portofero. Tento príspevok som vyskladala z záberov na pláž počas celého roka. To znamená, začneme v zimnom období, aby ste videli, aké dokážu byť na Portofero nádherné zimné podmienky a vlny, ktoré využívajú aj v zimnom období surfisti. Takýto je príchod na pláž. Súčasťou v zime pláže sú aj psíci, ktorí vás budú sprevádzať na prechádzke po pláži. Máte možnosť vidieť takéto nádherné vlny. Pláž v podstate v zime je viac menej prázdna. Hlavnými obyvateľmi sú práve títo psíci a potom surfisti, ktorí prichádzajú. A naozaj ten výhľad, ten pohľad už len pri vstupe na pláž je magický. Vlny samozrejme závisia od toho, aké sú podmienky, či sú vlny alebo nie, závislí od toho, aký typ vetra fúka. Takže pokiaľ chcete surfovať, tak je dobre odsledovať si teda smer vetra. Toto bol deň, mám pocit, niekedy február, marec, kedy naozaj tie vlny boli a bolo to fakt akože zároveň aj také magické. Bol tam taký opár, ktorý vlastne vznikal kombináciou vyparovania z mora a slniečka, takže bol to krásna prechádzka tých, čo by sa chceli ísť iba prejsť. Tak určite tie 2 kilometre aj viac tam a potom naspäť vám dokážu urobiť akože v zime pekný, príjemný zážitok. Zároveň dokážete zažiť a vidieť aj takéto pekné scenérie, pokiaľ je takto pod mrakom a vznikajú takéto krásne scény, veľmi romantické. Portofero je zaujímavé aj tým, že samotnú pláž viete a máte možnosť zažiť vidieť aj z väčšej diaľky, z takzvaného bodu, z jednej veže, ktorá sa nachádza na druhom konci vlastne tej celej zátoky. A tu vidíte ten pohľad. Presunuli sme sa troška smerom na jeden kraj tej zátoky, v ktorej sa táto Portofero teda pláž nachádza. Tu vidíte tú väžu. A toto sú zábery z jary, kedy okolie tejto zátoky zakvitne takýmito nádhernými kvetmi, farbami rôznymi. Ináč o tých kvetoch a o farbách Sardínie a viac o týchto veciach okolo farebnosti Sardínie je natočené v tom príspevku, ktorý sa volá Krásy a farby Sardínie, ktorý už ste možno videli. Ak to nie, tak si môžete pozrieť.
Takže keď prídete na Portofero alebo do zátoky na jar, tak sa môžete ocitnúť v takejto nádhernej prírodnej záhrade. Kvitne tu nespočetné množstvo rôznych kvetov a dokážete si nafotiť nádherné scenérie, nádherné fotografie, ktoré dokumentujú túto oblasť ako oblasť, ktorá nie je len na kúpanie, ale je aj veľmi vyhľadávanou turistickou oblasťou pre trekovanie, pretože práve z Portofera vedie chodník alebo pokračuje chodník, ktorým sa viete trekkingom dostať až smerom naspäť na Capo Caccia a prejsť si jednotlivé zátoky. Je to síce troška náročnejšie, ale je to veľmi príjemný zážitok. Teraz sa vraciame naspäť na pláž Portofero, ktorú si pozrieme, ako to vyzerá, keď začne už pomaličky sezóna na pláži, pretože samozrejme aj tu platí to, že pokiaľ nie je sezóna a je zimné obdobie, tak sa dá dostať na pláž autom v podstate takmer až k pláži. Samozrejme, pokiaľ začína sezóna oficiálna, tak s Portofero má to špecifikum, že sa vytvorí na hore, na ceste, parkovisko na poli, kde je potrebné nechať auto a dole sa už nesmie parkovať. Na to upozorňujem, hlavne v sezóne. Dole môžete na 15 minút zísť a môžete si len v podstate vyložiť cestujúcich a musíte sa vrátiť hore na parkovisko, na to hlavné, pretože tu dole počas sezóny sa bohužiaľ dostávajú potom pokuty, pokiaľ by ste nechali auto dole a nemali na to nejaké špeciálne povolenie. Takže na to upozorňujem. Hore je parkovisko zdarma. No a teraz sme sa už dostali na Portofero, keď je začiatok sezóny. Snažila som sa tu troška približiť, neviem, či to uvidíte, surferov vo vode. Toto bol deň, kedy naozaj pekne fúkalo, takže dalo sa teda zažiť a vidieť niekoľko desiatok surfistov, ktorí si to užívali vo vlnách. Tie farby sú samozrejme nádherné, či už v zime alebo aj teda v lete. Fungujú tu požičovne surfov, požičovne rôzneho druhu. Sardinia je špecifická tým, že tu nenájdete veľmi požičovne vodných skútrov. Asi súvisí to s ekológiou, tým, že je to ekologický ostrov, takže skôr tieto vodné iné typy športov, kitesurfing, windsurfing a podobne. No a tu sa dostávame k miestu, ktoré je veľmi kultové v rámci pláže. Je tu jediný takýto kvázi bar, kde sa stretáva komunita práve surferov, komunita ľudí domácich, alternatívcov a tento bar poriada pravidelne koncerty. No a teraz sme sa vybrali, už sme v sezóne, to je natáčané minulý týždeň, takže nachádzame sa na pláži Portofero. My sme zašli troška ďalej od baru, troška dozadu, smerom k tým vežiam, smerom k tým nudistickým plážam, aby sme vám natočili, že aj počas sezóny sa dá nájsť pláž, ktorá je v podstate poloprázdna alebo takmer prázdna, len treba troška ďalej zájsť. Samozrejme na začiatku je to plnšie. Na začiatku tam po tej pláže máte aj teda platené lehátka, slnečníky, ale keď si zajdete tuto ďalej, tak sa vám otvorí nádherná scénéria. Teraz sa vlastne nachádzame na druhom konci toho zálivu, kde sú dve veže, vidíte jednu vpravo a druhú vľavo na kopci. Takže to sú dve z tých troch, tú prvú ste videli predtým. No a vlastne za tou vežou, čo bola napravo, tak tam je potom zátoka, malé dve pláže, ktoré sú, ako som spomínala, určené pre tých akoby nudistov. Není to tam vidno, je to presne tuto medzi tými dvoma vežami vzadu. Takže tam sa stretávajú vlastne vyznávači nudizmu. No a vlastne tu máte pohľad na Portofero práve z toho druhého konca. Samozrejme viete sa prejsť po celej pláži, aj v lete, v podstate na to nepotrebujete ani na výstup na väžu, nepotrebujete v podstate ani topánky, ja som takto už prišla na boso, takže
Toto je vlastne prvá väža. K druhej väži, k tejto, čo vidíte hore, tak tej sa dá dostať, ale asi relatívne dosť ťažko. Je to tam zarastené, je to na ďalšom kopci, ktorý je menej prístupný. Ale táto väža je úplne super prístupná, takže nie je s tým problém a takto vyzerá detail väže. Je to ňurák v podstate, takisto sardínsky, ktorý je trocha zrekonštruovaný, takže tiež zaujímavé miesto. No a tuto sme už priamo pri veži a urobila som vám záber, scenériu, vlastne vyhliadku z veže. No a budeme sa postupne vrácať aj naspäť k miestu, kde sme my strávili to popoludnie príjemné na Portoferro a potom sme v podstate sa ku večeru presunuli naspäť do baru, kde sa už chystalo nejaké podujatie. Na Portoferro v tomto bare sa na konci budete mať aj názov, sa konajú pravidelné živé koncerty a party. Prichádzajú tam hrať rôzne známe kapely celosvetové, samozrejme anglické alebo talianské, proste z celého sveta. A ľudia to tu veľmi vyhľadávajú a koncerty prebiehajú po poludnejších hodinách, ale aj priamo večerné koncerty sa tu dejú, takže veľmi zaujímavé miesto práve na toto. Ako vidíte, ten priestor je plný ľudí, ktorí tu prídu za relaxom, za oddychom, za zábavou. Nachádzajú sa tu aj nejaké predajné stánky s takými naozaj zase vecami, ktoré sú skôr pre ľudí, ktorí majú radi alternatívny štýl obliekania, šperky, šatky rôzne, takže také troška hippie. No a tu vidíte aj názov, ako sa volá tento bar, Il Baretto. Ináč nedaleko od neho sa nachádza jedna reštaurácia, v tej som ešte zatiaľ nebola, ale ponúkajú teda normálne jedlo. Tuto v bare si tiež viete objednať nejaké jedlo, ale skôr také tie panína, také tie rýchle občerstvenia, ale kopu drinkov, dobré pivo a dobrá hlavne zábava a hudba a spoločnosť. Takže takto vyzerá Portoferro, pokiaľ by ste v ňom boli ešte v čase, keď už začína slniečko troška klesať, tak máte možnosť si počkať aj na západ slnka, alebo ísť pozrieť západ slnka na toto naspäť na túto vyhliadku k tej prvej veži, ktorá je viac menej oproti pláži Portoferro, na ktorej sme boli na začiatku a teraz sme sa na ňu vrátili. A takýto nádherný západ slnka môžete pozorovať potom z tohto miesta, ktoré je potom aj tým bodom, z ktorého sa dá robiť tá turistika smerom na Campocaccia po jednotlivých zátokách, o ktorej som hovorila, ktorá je náročnejšia. Ináč nedaleko Portoferra sa nachádza aj sladkovodné jazero, volá sa to Lago di Baraz. A Portoferro je ešte známe tým, to som vám nespomenula, že sa tu nachádzajú možnosti objednať si výlet na koňoch, prechádzka na koňoch alebo na poníkoch po pláži. Ponúkajú to v agriturizma, to sú vlastne farmy s koňmi, ktoré sa nachádzajú buď pri vstupe na Portoferro, pri hlavnej ceste, alebo v okolí toho jazera Lago, teda Baraz, Lago je jazero. Takže určite je možné aj toto zažiť, prechádzka na koni po pláži. Prechádzky sa organizujú častejšie na jar alebo na jeseň, ale samozrejme je možné aj v sezóne a v sezóne skôr pri západe slnka alebo veľmi skoro ráno. To vám už potom vyšpecifikujú doma tí, ktorí to ponúkajú. Takže ak sa vám Portoferro, tento príspevok páčil, neváhajte Portoferro navštíviť, určite budete mať zase iný pocit zo Sardinie. Sardinia je v tom čarovná, že každých pár kilometrov sa nachádza úplne iné zákutie, ktoré vás očarí a prekvapí a zaškrtne si odber. Tí, čo nemáte a tí, čo máte, tak sledujte ma ďalej a ktokoľvek budete mať nejakú dotaz, nejakú potrebu, neváhajte mi napísať. Majte sa krásne.